Vyslovuj slova modlitby pomaly. Nedovol mysli, aby bezcielne blúdila, ale pevne ju drž sústredenú na slova modlitby. Táto cesta je úzká a plná utrpenia pre myseľ, zvyknutú slobodne blúdiť po celom svete, ale vedie k pozornej modlitbe. Ktokoľvek pocíti útechu z veľkého dobra pozornej modlitby, nájde záľubu v nútení mysle nasledovať úzku cestu, ktorá vedie k požehnanej pozornosti.